Takže predstavím vám prístroj GNO Plasma. Je to generátor oxidu dusnatého. Pokyny pre zapínanie sú následovné. Pripojí sa kábel do siete, zapne sa vzadu sieťový vypínač, zobrazí sa vám na monitore software, aký je, potom zapnete power vypínač, sieťový, ktorý nám ukáže už čas, v akom režime je, čiže v stop, v zastavenom režime. Keďže ide o horúcu plazmu, z ktorej vychádza až 4000 stupňov Celzia, tak ten horák nasmerujeme niekde mimo pacienta. Aké náhle čokoľvek poruchové, stlačte tlačítko stop. A môžeme začať aplikovať oxid dusnatý na pacienta. Vzdialenosť horáka od pacienta alebo od lokálneho miesta, ktoré ošetrujeme, je 15 až 20 cm, ideálne je 15. Dosah je 8 až 10 cm. To koleno, ktoré fúkame, tak je liečiť to pre mňa aj meniskus, aj krížený väz, aj kosť. Používame kmitavý pohyb z dôvodu toho, že obsadíme väčšiu plochu a zatvárame, otvárame kapiláru. Môže sa fúkať do oka, čerý zelený zákal sa tým lieči. Samozrejme, že sa viaže na hemoglobín a ide do celokrvného riečišťa. Zdravia aj ostatné veci, ktoré sa týka kardiovaskulárneho ochorenia, imunitného systému a tak ďalej.